Jak k tomu Ivan přistoupil v rámci trhu zde v Česku na Slovensku, nám už řekne sám. Přichází Ivan Ferdurčo ze startupu Stačí uvariť. Dobrý večer. Moje meno je Ivan a ja som vám prišiel predstaviť svoj projekt Stačí uvariť. Klik. Tu by som vám chcel predstaviť Evu. Eva má 2 deti a každý deň s nimi chodí do škôlky, do školy, potom ide samozrejme 8 hodín do roboty, ide pre deti, zoberie ich na krúžky, tam na nich počká, zoberie ich domov, je 6 hodín večer, chladnička už nič moc, treba ísť na nákup. Čo robí jej manžel, sa pýtate, jej manžel už 8 rokov pracuje v korporáte a trošku sa to podpísal na jeho zdraví. A preto začal chodiť ku fyzioterapeutovi a osobnému trénerovi. Tréner povedal, že keď chce žiť zdravo, tak by mal aj zdravo jesť, ale nevie ako na to. A to sa stávalo aj mne, keď som robil osobného trénera a často som sa stretával s týmito otázkami, ako variť zdravo, kde nakupovať, A preto som prišiel s nápadom Stačí uvariť. O čom to je? Vy prídete na stránku stačiuvariť.sk, kde si zo 100 receptov vyberete ten, ktorý vás zaujme. My za vás suroviny nakúpime, zabalíme a prinesieme spolu s fotoreceptom domov. Vy si balíček otvoríte a zabavíte sa s varením. Výhody služieb, ich je mnoho, ale aby som sa zmestil do času, chcel by som hlavne zdôrazniť ten čas. Pretože strašne veľa času strávite cestou do obchodu, hľadaním tých surovín, ktoré na to potrebujete. Potom samozrejme v tom jednom obchode nie sú všetky suroviny, tak musíte ísť do druhého obchodu. To sa nám stáva veľmi často, že musíme ísť aspoň do 3. No a potom čakanie v rade a cesta domov. Čiže hlavne ten čas šetríme. Ako už Pavel spomínal, my sme si to trošku zvalidovali 2-krát. Prvýkrát, keď som prišiel s tým nápadom, ako spomínal, že som za kamočmi, že čo si o tom myslíte? A oni, že hej, super, sme to v Londýne využívali. A že, jak ste to využívali, ja som to teraz vymyslel, nie? A oni, že nie, že akože funguje to. No a tak som si potom to vygooglil a toto sú čísla, ktoré zarobili, aký mali obraty tie najväčšie spoločnosti za rok 2022-2023. A takisto na stránke Market Data Forecast je prognóza, že v tomto odvetví bude rásť. Čiže to bola taká tá všeobecná validácia a potom už sme išli na tú našu, keďže sme zistili, že je to v pohode, že akože ľudia o to majú záujem v zahraničí, tak poďme sa pozrieť, ako je to doma. Tak sme začali variť, točiť videá, robiť fotky a keď už sme mali nejakú databázu, už sme mali nejaké MVP na jar 2023, tak sme skúsili, že poďme dať 50 eur na Facebook a uvidíme, čo sa z toho stane. A čo sa stalo bolo, že začali chodiť objednávky, pravidelné objednávky a dokonca tí istí ľudia si to stále objednávali znova a znova. Ja viem, že chcete vidieť čísla, ale bohužiaľ, ako veľa startupov sme to urobili tak pánkovo, že proste dáme tam, uvidíme, niečo vyjde. Ale nám tie čísla stačili na to, aby sme si prenajali priestor na jeseň minulého roku. Ako môžete vidieť, na jar, o 6 mesiacov neskôr, sme mohli začať predávať. A je to kvôli tomu, lebo slovenské úrady a nikdy sa s tým nestretli a nevedeli, že či to môžu schváliť úrady, ktoré by to mali schváliť. Takže tam sme sa trošku zasekli, pol roka sme nemohli robiť nič, no ale teraz sme tu a sme pripravení. A čo by sme potrebovali? Potrebovali by sme buď obchodného partnera, ktorý nám to vie pekne všetko uchopiť a dať tomu hlavu a petu, alebo investíciu, aby sme mohli začať tieto nasledujúce marketingové akcie. To je za mňa všetko a ďakujem za pozornosť. Moc díky, Ivane, a nyní prostor pro porotu. Kdo se chopí první mikrofonu, ten může položit dotaz. Ahoj, ja som Peťa a
približíš nám tie prvotné čísla, teda koľko objednávok ste mali? Viem, že si hovoril, že nemám čísla, ale nejaké určite si pamätáš. No, áno, boli dvojciferné čísla, čiže neboli to 1, 2, ale hovorím, nepresliali sme 20-30 za mesiac. Já jsem Ondra, ahoj. Mě by zajímalo, vy jste teda validovali nějaký všeobecný zájem, že když ten produkt budete nabízet, tak se najdou lidi, kteří to koupí. Validovali jste ale nějak i to, že když to budete dělat ve větší škále, takže to pro vás bude ziskový? Jako máte tady to namyšlený, napočítaný? Že Určite prostě... áno, určite áno. Sme na nejaký taký, že keď potrebovali by sme 3 objednávky denne, aby sme boli na 0,4. 4 objednávky denne, aby sme boli na 0 aj s nejakým tým minimálnym marketingovým budžetom. A to je s jakou vyšší průměrnou objednávky a s jakou marží? Okolo 15 eur je priemerná objednávka. A marže na ní? Marža tam je